Žijeme veľmi ťažkú dobu a tá situácia s Ukrajinou sa každým dňom zhoršuje a komplikuje. Považujem dobrý manažment za strašne dôležitý. Ukázalo sa to aj teraz. Martin mi zavolal v stredu, že budúci týždeň niekedy v stredu prídu konvoje teda s humanitárnou pomocou. Potom mi zavolal vo štvrtok, že Juraj, že chyba, že prídu už v nedeľu. Ako ste videli, došli 4 veľké nákladné autá a 4 návesy. Všetko sú to rakúsky dobrovoľní požiarníci alebo hasiči. Takže ešte aj toto je veľká vec, že tí ľudia išli o 6 ráno v nedeľu do práce, aby nám na Slovensko doviezli túto zásielku. Veľmi pekne ďakujem Rakúšanom. To partnerstvo s Niederösterreichom je naozaj funkčné. Momentálne máme asi 6 spoločných projektov a všetky idú naozaj ako švajčiarske hodinky. Čo sa týka využitia tejto pomoci, jedná sa o základné hygienické potreby, jedná sa o zubné kefky, zubné pasty, mydla, hygienické vložky pre dámy, toaletné papiere, veľa takých základných hračiek pre deti, farbičky, papiere na kreslenie a sú zabalené v takých balíčkoch. Čiže bude sa to naozaj dávať tak, že keď príde matka s dieťaťom, tak rovno dostane kompletný balík, nebude musieť nikto tu na sklade proste roztrieďovať zubné kefky a podobne. Objem celkový je 100 paliet, približne polovicu budeme posielať prostredníctvom ministerstva vnútra priamo na východnú čiaru a za ňu. A približne polovica tohto materiálu ostane v Bratislave, lebo zjavne teda tie trendy ukazujú, že mnohí z Ukrajincov, ktorí nechcú ísť ďalej, tak prichádzajú z východu sem do Bratislavy. Takže ja budem rád, keď to samozrejme všetko minieme a keď to padne na úrodnú a užitočnú pôdu. A ešte raz klobúk dolu pred rakúskymi hasičmi a klobúk dole pred Martinom Eichingerom. Ďakujem. Sme veľmi radi, že sa podaril aj tento projekt. Zastupujem krajinu Dolné Rakúsko a našim partnerom je Bratislavský samosprávny kraj. Vychádzam a fungujem veľmi dobre s jeho županom Jurajom Drobom. Vojna na Ukrajine nám vyrazila dých, ale ukazujeme, ako vieme v rámci Európskej únie rýchlo a efektívne spolupracovať a pomôcť. Osobne odovzdávam pozdravy od našej županky Johany Mikl-Leitner a chcem poďakovať všetkým na rakúskej strane, ktorí sa zapojili do tejto zbierky. Je to vo väčšine prípadov zbierka bežných ľudí pre bežných ľudí z Ukrajiny. Chcem poďakovať takisto šéfovi civilnej obrany z Dolného Rakúska, jeho zástupcovi a samozrejme dobrovoľným hasičom, ktorí jednoducho neriešili, že či je nedeľa alebo nie, a sadli do auta a išli urobiť dobrú vec. Budeme aj najbližšie týždne pokračovať vo vzájomnej pomoci, aby sme ukázali skutočnú solidaritu Ukrajine a veľmi dobre to naozaj dopadlo, táto pomoc. Teším sa z Rakúšanov, ktorí štedro darovali a teším sa zo Slovákov, ktorí to vedeli sprocesovať veľmi rýchlo a výsledkom toho je, že dneska tu vykladáme 100 paliet pomoci. V rámci Bratislavského samosprávneho kraja máme vyčlenených 220 miest na ubytovanie ukrajinských utečencov. Správa z dnešného rána máme nejakých 198, ale to sa priebežne naplňa. Čiže dennodenne sme v kontakte s centrou z okresného úradu Bratislava, ktorá má v kompetencii naplňať tieto stavy a na dennej báze v podstate sú doplňané tieto počty a stavy.